ale prituhuje. Isto Martinko na svojom bielom koni do slávy. Tak veru, pršky už prvým razom spletli, ovce sme gazdom odovzdali, aj sme sa pokonali. A teraz, dáky tým krajca na dobu. Dobre by bolo, dobre. Martinský, trstený Martinský jarmok začína, tak poďme o štiepky, korbače i kože popredať. Čo toto predať a potrebne to kúpiť? Nech túto zimu zdraví prežijeme. Aj na naše ženičky treba myslieť. A tako, to srdce sme dali nekúpiť. Tak sa pozdravíme, nech mačo spíjeme. No starý, ver sa poča všetci pred vermi. Či to kto zlíhal, tak to neskoro na jarmok ísť. Ako povieš, žena moja? Joj, neviem si ty si govná. No počo ti pomôžem na krvá zložiť. Potešia, problémy vyriešia, poďte len kupujte. Barechy, sedáky, z bukoviny vystrúhané, gazdinky, kuchtičky, kúpte si. Cesto zamiesiť, halušky scediť, detiská chlapa poriadne vyprášiť. Plátno bielučké ako sneh, na svadobné košele i dieťaťu do kolisky. Konopné nagate, ľanové na obrus. Nech sa ráči, nameriame, nastrihame. Klobásky, slaninka, len za vonia žištite česlinka. Venka bala na šalaši, slanina, slanina, povedali na naše humanina, povedali na naše humanina. Mám je to slanina? Na bolavé koleno, na hrdlo stiahnuté, na čári, na mári, nech mladenec s láskou splane, nech sa páči, mladé pane. Medovina! Od vína sa krúti hlava, na to je tu dobrá rada, medovina sladká, znútra brucho hladká, hlave neublíži, tak si kúpte, nech ste zdraví, medovina na vás čaká, nevyľaká. Hračky, hračky drevené, kúpte si, sú zlacnené, máme veľké, malé, drahé i lacné, pre vaše ratolesti, či sú už dobré alebo zlé. Nezabudnite, hračky, hračky, predávame hračky. Maminka, kúp mi koníka, prosím, prosím, len mi ho chcem, čo bude chcieť, ti pomôžem. Koníček je veľmi drahý, poď, kúpim ti niečo iné. Že vraj drahý. Medíček, boňavý, cukríček, sladý.
dučky, nešetri, kúp si zahrzky za tri, oplátky natierať i čo ich osadiť a dieťaťu v noci odplaču zabrániť. Vidíš, cukriček ti teraz stačí a koniček ti možno po stromček prísláva. Máš nestuhý šatky, dievčence, ženy, páčiť sa tužia. Pomôžem rada, čo mám, popredám. Máš lesaté nové stuhy, brokatové, šatky na hlavu, na pleci a nech sa páči. Zábavu nám veru treba, nie len bruchom človek žije. Husličky z javora nádherne hrajú, o dobrú zábavu sa vám postarajú. To nerad fidlíka, preňho tiež radu mám, za pár zlaťakov fujaru predám. Korbáče, oči krávské priúdené, do vrkoča posplietané, ku vínu, ku chlebu zahryznúť si treba, voňavé a slané, dostatok ich máme. Oplátky škoricové, vanilkové. Vianoce sa blížia, posvetiť ich treba. Nech nieme stále iba suchý chleba. Nakúpte oplátok, natrite ich medom. Nech narodenie nášho pána privítame skvelo. Bronky, varované čbány, na vodu, na mlieko i kýšku. Každú gazdinu potešia, neváhajte, kupujte. Pekučky, čerstvý chlebíček. Viete, prostore, dám biedniet. S bochníkom chlebíka je krajší svet. Voňaví, mekučky a koľka do zlata. Kde chlebík mávajú, tam je treba zlata. Už sme všetko popredali a teraz je na zábavu čas! Zopala studienku! Zopala studienku! Podarilo obísť. Čo mi teraz na to moja žena povie? Jojojoj!